Čaute všetci, tu je Danda Pixel, pokračujeme a momentálne konečne máme Nails a videl som, že môžeme mať revolver, len neviem, že či budeme mať dostatok materiálu. Dosť rýchlo to ide, možno počkám pri tom. Koľko máme? Dobre, pick-up. Až tak veľa toho nemáme. Morphew. Dobre, ingots, to nám je... nails, belt, canteen. Toto sa lakomím. Stamat sme práve odišli, alebo teraz sme prišli. Nie, my sme ešte neodišli. Nevidím nepriateľov. Môžeme sa pozrieť, či tu náhodou niečo sa nedá. Nedá. A možno drevo. Dobre, ešte toto. A ešte tu máme. A kúštik sa pripravíme. A teraz potrebujeme rozšíriť to. A nemáme nails. Takže prvá vec, potrebujeme nails. Bullets, anvil, bucket, nail, craft. Dúfam, že sme v bezpečí. Dúfam. Ďalšie. Trojka, ďalší. A vyzerá, že ďalší. Nemáme rope. Rope urobíme z fiber. A fiber máme tu odložený. Nie, my sme spotrebovali fiber. Sakra. Máme jeden rope. Dobre, ďalšie nails. Vyzerá, že 5 kusov vyrobíme. Takže prvá vec, jedlo. Jedlo máme... tu, grill. Otočíme. Dáme to tesne takto. Fuel. Neviem, že či vydržíme. A dúfam, že áno. To bude veľmi tesne. Hej, čauko. Pick up a zjeme to. Nice. Iné recepty máme? Nie. A môžeme to upiecť ďalšie. Dobre. Toto tu máme. Máme ešte na dvakrát. Rope máme. Nails ešte urobíme. A môžeme ďalšie itemy. Čo je toto? Lab equipment. To neviem, skade zoženieme. Sweeping bag, nič. Grill, toto máme. Čiže ani nič iné teraz nepotrebujeme. Potrebujeme len... add fuel. Dobre. Ďalšie. Toto si zoberieme. Kľúdok. Kľúd, chlape. Môžeme knife. Bullets, anvil. Bucket. Na čo je nám bucket? Neviem, vytvoríme ten nôž. A nemáme vodu. To bude problém. Takže musíme zvietnúť. Máme kaktus. Super.
Dobre, knife. A teraz kan... Nie. Sakra. Prečo som to urobil? Som zbytočne minul materiál. Prečo sa to nedá zrušiť? Mulec, anvil. Dobre, nemáme nič. Žiadne suroviny, žiadne nič. Môžeme si zobrať, čo na ňom píše. Dobre, vidím ďalšie iron. Takže pristávame. Dobre. Potrebujeme aj fiber. A dva kusky. Nevadí. Samé voda, žiadny fiber teraz. Joj, toto bude ťažké už. Ale život sa nám zjednodušil. Už máme normálne jedlo. Aj ostatné veci už. Len prvá vec, potrebujeme poriešiť tú vodu. Keby sme postavili ten lab, tak možno niečo by sa podarilo. Dobre, zdrháme. A nemám priestor na to, aby som to uskladnil. Dobre, ideme v hore. Tu odložíme ďalšie veci. Toto. Aj nails. A vidím tam kol. Dobre, pristávame. Škoda, že nemáme žiadny spôsob získania vody. Toto bude ťažké. Budeme musieť ísť do ďalšieho mesta. Ale máme nožík. Máme nožík, sme zachránení. A môžeme kantín vytvoriť. Nie, nemôžeme. Nemáme dostatok asi aj iron ingots. Alebo čo ešte na to potrebujeme? Dobre. A ešte toto. Dobre, ideme preč. Na kantín potrebujeme čo? Dvakrát iron ingots. Takže teraz akurát vytvoríme jeden. On musíme sledovať trasu. Dobre, vytvoriť. Fiu. Kantín budeme môcť vlastne zo studne zobrať, ne? Vodu. Nič tu nevidím. Dobre, kantín. Dáme to tu. A čakáme. Dobre by bolo vytvoriť ďalší storage. Storage, nemáme nails. Bullets, bucket, nail. A, pristávame. Tu je to pekne. A znovu nemáme vodu. Dobre, to budú dvakrát. Piaty. A ešte... A už pomaličky by sa mal zjaviť. To bolo krátke.
Ideme. Z hôr do nebes. Bye bye. Oh, nemáme. Pristávame. Už potrebujeme ďalšiu oblasť. Už sa ani nebudem zdržiavať tu. Ich nemusíme odísť. Alkohol a fiber. Nemáme fiber. A uvidím už novú oblasť. Ahoj, nemáme miesto. Sakra. Čo teraz? Pristávame. Nič. Nails. Inventory full, sakra. Vytvoríme storage. A dúfam, že stihneme ešte niečo. Sakra. Čo tu je? Bill. Bill, musíš opustiť ten zatracený obchod. Tí Škotci... Keď ťa tí Škotci nedostanú, banditi určite. Máš povolené zostať v meste. Dokedy Legion to nevyrieši. Wow. Peniaze nič. Toto je nič. A jedno jedlo. Nič. Rope. Toto. Aspoň to zaplatili. A teraz čo? Kamene máme? Máme. Skúsime vrátiť sa. Continue. Normál. Či sa to podarí na tú stranu? Dobre, musíme pristáť. Moment. Potrebujeme postaviť storage. Odhodíme všetko, čo sa dá. Toto si môžeme nechať. A teraz rýchlo. Máme jeden pokus. Nails. A ešte tu. Nails. Toto.
Ďalšie Neos. Dobre. Nič. Aj tu máme dačo ešte. Nie. Anvil. Jak zistíme, čo tam je? Keď je zvietneme a pristaneme, ukážu sa itemy. Akože čo? Moment, zvetneme. Dobre, ideme dole. Potrebujeme toto tak, tak, tak. A potrebujeme fiber. V prípade môžeme skúsiť zabiť jedného. Dobre, fiber ešte viac. To je asi early access. Určite to je early access, písal toto. A nikto po nás nejde? No už je tu. Dobre, máme nožik. Skúsime, či to funguje. Tu by sa nás nemal dotknúť. Alebo to bola posledná vec, čo som si pamätal. Nič. Sakra. Aspoň tak blízko sme. Toto nožiky sú mi na nič. Rob zoberieme a jeden nožik tu dáme. Hlavne, že mám dva. Tak. Tak. Dobre, ideme preč. Dáme save. A zdrháme. Dobre, ale uvidíme sa až na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.